60. rokmi boli nášmu mestu priznané. No a nesmieme zabudnúť našich dobrovoľných hasičov, ktorí sa zapojili taktiež do sprievodu. Tí oslavujú 145. výročie. No a ešte tu máme našich športovcov, pretože veľké výročie, nádhernú stovku oslavuje Puchovský futbal. Všetkým ešte raz krásny deň. Ďakujem, že ste prišli a buďte opatrní a zodpovední, pretože Puchov je iba o vás. Ďakujem. Ďakujem za krásne slova pani primátorke mesta Púchov Kataríne Henekovej. Dámy a páni, bubnová show Rytmika z Bratislavy. Koncentrácia, Marcel sa sústredí a ohýbame, ako dobre vidíte na hlave, 14-ku. Tak, to si zaslúži potlesk. Gulatina 14-ka je ohnutá. Thank you.
špicové myšlienky pred rannou rosou, zrazu sa cítiť byť nahou a bosou. Ukážem ti hviezdy, taram tam, tam, kde láska hniezdi. Otvorím ti dvere,